Tak ahojte, ja vás zdravím u ďalšieho videa. Pokračujeme ďalej. Joži ten orezáva tie tri, čo sme boli teraz vyťahnuť, ten záväz jeden. Čo sa mi bohužiaľ nepodarilo, ale tak no. Gravitáciu neoklameme. Môžeme s ňou len trošku ohnúť. Ale nie až toľko, tie konáre to tlačili moc do tých korún. A už ak som to veľa povolil, sa to opravilo a hotovo. Nevadí, je vonku. Idem mu nachystať ďalšie, tady toto už nepôjde. Hop! Keďže táto vodka ide tam, takže ju aj tam rovno zvalím. Tu hore máme takú istú. Tá pôjde tam, tiež mu ju tam zvalím. Vyťahne tady to a teraz mám nachystanú túto motorovú pilu. Mal som si zobrať aj klin železný. Musím si už kúpiť aj umelé konečne plastové. A keď tiež bude stať tam, tak tento bude ležať trošku tady. Tak ho vyťahneme. Tento a jeden z tých tomu pripnem, alebo tieto dva. Už jak si povie, ťaháme tak po 4 kusy, keďže sa to tam orezáva. Pustí mi toľko roboty. Keď je to na kope, sa to zle orezáva. A ja pôjdem toto všetko naváľať pravdepodobne. A už potom budem z Jožim len vyťahovať a orezávať. Tento chcem hodiť rovno sem. Doteraz som ho nemohol, boli tu ešte kusy naťahané. Klin mám, ale kladivo mám no. Kladivo má také, aký aj drevorúbač. Ale snáď trošku poradí. Keď len koľko toľko podrží ten vietor, ono však väčšina konaj vyzerá, že ide sem, no toto je zim toho, to je nič. Ten neťaží, ale to vie. Uvidíme. Yeah.
uvidíme, či si Eliška s ním poradí. Tam zrastený. Tam cez dva zrastený. To radosť robiť. No. Jeden, druhý, tretí. No ten aj tajto sa teda aspoň ho bude držať inkom. Alebo tu niečo k nemu. Drží len tak na kusku, mala by ísť, lebo 2 metry na vrchu je zrastený konár a jeho je koruna. Môj potom môžeš.
svoj pôjdem hodiť na kameru. A mne sa tu vyťahne. Tu je už dvojina, A čo z tej dĺžky, čtvorky, tak nič, nikto to nezabere. No, ukáž, čo sme mi viedli. No, je spota. Daj. Áno, dobre, môžem však aj ostať. Tam po ním, čo je ten tenší, tak pri ňom je reťazka. Červená by tam mala byť. A môžeš zobrať aj ten úplne, čo je po ľavej strane, ten tenký. Musím si ísť pre pilku. Ešte, že som predtým bol. Dobre. Dobre. Daj ho trochu do voza, nie mi vyhodilo, no. Dobre. Aspoň, že tak. Teď už nás takto potrápil. Môžeš.
roztrhnu tu dvojinu, hneď tu rozrežem, aby tá zbytečná náspa, kde sa nerozrezovala toho pevného. A hneď to za pôlebu hrečí a zemrejme sa všetko. Ino, vnúčo. Kurva, páčte, to nie je hlavne môj. Nie, ja som to odopal, aby sa lano nedral. No a tak to mám. Tak, podarilo sa nejako. Dobre. Že sa zastavím. S vami asi aj rozlúčil a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte, Joži, ahoj.